Raz, dva. Nechcem. Raz, dva, raz, dva. Dobrý deň sa praje všetkým. Nazdar. Zdravím všetkých Lovovčanov, všetkých cezpolných, všetkých polných. Zdravím všetkých ľudí. Myslel som, že príde pán Peter Kolišťánik, som ho tu očakával, že povie niečo. Ale keďže povedal, že nie, tak sa uvádzame sami seba. Dano Gerek and band and kamaráti, antiband. Uvidíme, čo z toho vypadne. Občas si ideme zahrať, takže prišli sme zahrať aj vám. Prvá pesnička bude text od pána Rufusa, ku ktorému som si dovolil spraviť nejakú hudbu. A tuto s kamarátmi taktiež. Takže list jednej žene. Nemusíš mi svoje srdce lúhať, hľa už sú mrak trúby svažití. Ako dúha zájdeš, ako dúha, keď sa môj chlebou nasítiš. Nemusíš vedieť zlorečí, žena, nerúham sa v hrubej nevôli. Nepadá ti prosiac na kolená, prebolí. No čože prebolí? Rýchla batá kľuka, stalo stíha, zlé istý rotra vo mne sú, že jak stáda, ju na to pýta, cudzie ústa. Čo som dal, ja dal som bez nárok. Odídem, jak lístie lesu. Na cestu ľahký dáždik šuští, útnym hrkom brdka zamotí. Nezahyniem v dávoch tvojej púšky, neodmyslím zločte samoty. Vypadla sa truba, ale sveta, tvoje vyšky mrzne vonú sú, že jak smrtno sú na to pýtá, cudzie ústa, vyťahne sú.
Ďakujeme. Teraz troška niečo veselšie. Zahráme si takú jednu pesničku, ktorú som spravil kedysi, keď som chodil po úradoch vybavovať nejaké veci. Takže volá sa to, že Otázniky.